Dávaj pozor! Čo nevidíš? Prepáč. Skoro si mi hlavu odrazil. Ja? Naozaj? Celú ju máš nakrivo. To ti teda pekne ďakujem. Nemaj za čo. No, ale vieš čo? Tak to vyzeráš ešte zaujímavejšie. Ako taký kriván. Ešte raz ma udrieš krídlom po hlave a bude zo mňa bezhlavec. A ako sa darilo jeho sestre, Holly, už tá ostala stáť oproti svojim bratom a sestrám, obklopená nižšími končiarmi. Veď sa aj volajú nízke Tatry.